chvíľka. Dneska ide do štvrtky na prepačte, že som netančil 20. Takže toto tak ideme. Lebo som to, neviem, kedy som to slúbil 20. Sobote. Štvrtok, tak štvrtok, ja to preto natáčam a sobotu som mal tiež natáčať, takže aj to natočím, lebo štvrtok, lebo 20. štvrtok bolo. No a ja som ešte piatok som nenatočil, lebo to som mal voľno. No a tak sobotu ešte natočím, ale to bude premiéra o 13. Toto dám hneď. Doríte 1-1. Musím dať gól. Nie. Ale to... Joj. Asi bude predĺženie. Lebo je... No, nie. Idem sa vysmrkať. Vítka. Mal natáčať 22. No aj druhá tretina, tak asi bude predĺženie, lebo je druhá tretina ide a keď bude tretia tretina, keď skončí, tak sme v konci. Jaj, no tak asi bude predĺženie. Sme nikdy ešte nemali. Ja som mal. Jaj, keď aj bolo také víci. Tak ideme toto. Nie. Ale to nie... Opa. To čo bolo? Ja vám dám. Tak asi budeme predĺžko hrať. Ja sa nejdem byť. No, asi bude. Ja nechcem. Ale chcem. Čo? Ja som nič. Jaj. Ja som iba toto šťukol na Rusákova Vítka. Jaj. To nebude predĺžko. Nice. To ešte bude 2-1. 6 sekúnd. Nie. Gól bol. On neplatil vôbec. Nie. Nedajú gól. No. Ja to musím takto odstreliť. To čo bolo? Vyhrali sme. 2-1.
2-1. No. Proste. Tak to by bolo všetko u môjho videjka. A ideme v finále proti USA. A keď prehráme, tak ideme druhé miesto. A keď vyhrajú, tak si druhé miesto USA. No a to dám druhé videjko. A to bude čas 5. A tešte sa, prvú časť, čo budem losovať. Tak to by bolo všetko, tak ešte máme ešte 4 minútky, tak vám chcem ukázať, že hrám playoff, možno aj toto si zahrať, neviem kedy, keď vyhráme to druhé, napríklad dám Česko a vyhrám, nájdem v finále. Tam máte napísané dále a im proti USA, tak som sklamaný, lebo mohol som hrať Tížko budem, lebo zase idem hrať, lebo ja som hral s Kanadou a mi sa nechce hrať s Kanadou a prehrali Kanadani nad Američanmi 4-0. Ja som nad Ruskom 6-2 a teraz som 2-1, lebo oni sú takí silní a to vieme. Tak sa čiste brzy ide teraz videjko tam. A teraz dám druhú časť, nie piatú časť, toto je 4. časť, takže vyjde hneď. To by bolo všetko. Počkajte. Dobre. Tak to by bolo všetko u môjho Adamka. Tak nezabudnite mi dať odber a like. A vylosujem hokejistov. Nemôžem tam napísať Slovensko ani Švajčiarsko. Lebo to už sme. My sme už boli, ale boli sme aj majstri. Takže ja chcem byť majster. To by bolo všetko, počkajte. Tam mám všetko, chápete? No a pozerám na kalendári, že toto 20. je štvrtok a 22. je sobota. Takže, lebo piatok som nenatáčal a idem teda sobotu, no a to ide o 1. premiéra, lebo to musím dať, lebo včera bola sobota a som hovoril natočil, lebo to som bol na Gulaši. No a to ešte jedná minútka, tak sa tešte, teraz na videjko nedám premiéru Švajčiarska a Rusko, lebo toto je 4. časť a 5. časť dohráme. No a v pondelok budem losovať, lebo pondelok 24. 8. je už losovanie. Prvú časť, nemôžem napísať okrem Švajčiarsko a Slovensko. No tak to by bolo všetko o mojom videu. Ahojte ľudia aj deti.